Lol. Lol, lol. Stop, ne? Či? Hammer. Ne, nemám zbraň. Kolesa. Perfekt, i flanko je zlava. Dělal jsem ju rozbil. Dostal hity pack. Je za hammerom. Aha, on to je cheater. Čo strel do vzduchu? Lebo je to cheater. Dostal som. Ale iba ma nokol, ale dostal aj on. To bol puk, kámo. To iba podľa mňa to je puk. Dobre, tak ma preberá. Ja som noknutý, za tým, ale pohoda. Áno? Super. To si paksal. Hej, obidva sú mŕtvi. Decka. Obidva sú mŕtvi, ty kokot, wow. Let's go! Hey! Y'all won that fight? Y'all won that fight? To je Číňan, alebo čo?